Spomeniem napríklad, v prípade teroristickej hrozby bude možné uzatvoriť verejne prístupné miesto, na ktorom hrozí teroristický útok. Toto oprávnenie môže byť zneužité na eliminovanie opozičných zhromaždení. Zabudnete na zhromaždenie gorila a podobné zhromaždenia. Apelujem na to, pokiaľ pod rúškom boja proti terorizmu polícia, tajné služby stratia cit pre právo a zdravý rozum, môže nastať v spoločnosti veľký problém. A preto k posilneniu právomocí musia orgány štátnej moci zostupovať s rešpektom, s obrovskou mierou opatrnosti a zodpovednosti. A preto je v súčasnosti absolútne nevyhodnutné vytvoriť dôsledný systém kontroly štátu, orgánov štátu, ktorým boli dané, respektíve ktorým boli rozšírené právomoci súvisiace s bojom proti terorizmu. Je to v podstate ako na miskách váh. Keď na jednej strane pridáme právomoci, na druhej strane musíme pridať kontrolu, aby bol systém rovnovážny.